OK, dneska tu je ochutnávka. No, ideme si ochutnať kinderko. Kámo, vajíčko. Teda niečo. Čo vidím? Čo tu je? Ňam. OK, otvoríme to. Opa. What the hell? Poď von. Kámo, to sa neotvorí. Ja som to otvoril. Kámo, máme tu mimoňa. Čo to má byť? Keď to má byť? Že prvé nasadiť mu... Máme mu toto nasadiť. Aj... OK. A druhé... Počkaj, musím ho dať do vody. A tu je viacej toho. Počkaj, prečo musím dať do vody? What? Nechápem. Počkajte, idem to dať do studenej vody, akože? Ok, idem to dať do studenej vody. Čo to ukazuje? Aha! To má byť... Kámo, aha. Kúkaj, čo som zistil. Počkaj, ne. Toto je na... To sa lepí. Kámo. Iba toto zase dáme. Počkajte. A hotovo.